Najväčší posun v evolúcii nastáva, ak nadviažete spojenie s najvyššou verziou samých seba v nás, ak sa spojíte s vnútornou múdrosťou. Vaša vnútorná múdrosť vie, že je potrebné vzdať sa odporu a strachu, ktorý nám bráni v ďalšom posune. K tomu ale potrebujete ochotu, zamyslenie, sebareflexiu, ticho, správnu stratégiu a energetickú prácu. Preto vznikol nezabudnutelný transformačný pobyt pre podnikateľov. 1. marca 2024 je ten deň a Hotel Lesná v srdci Vysokých Tatier je to miesto, kde sa znovu zrodí vaše nové ja v biznise. Vďaka tomuto výnimočnému víkendovému pobytu budete mať príležitosť hlboko siahnuť do vrecka múdrosti vašej duše prostredníctvom rôznych a hlboko energetických techník, relaxačných cvičení, napríklad na liečenie srdca, ktoré je práve kľúčom k jasnosti, hojnosti, dlhotrvajúcemu úspešnému podnikaniu, ale aj životnej spriaznenej duši, lásky, ktorá pretrváva a rastie. Spolu prekonáme prekážky času a priestoru, ktoré sa nám zdajú obmedzujúce a navedieme vás k odstráneniu obmedzení, ktoré vám bráni v ďalšom úspechu a posune v podnikaní. Ste pripravení pridať sa na túto dobrodružnú jazdu časom a priestorom do ďalšej evolúcie vo vašom podnikaní a stať sa najlepšou verziou samých seba vo vašom biznise? Zistite viac na pobyt.vedomilíder.sk.